čipová sada Kaufmeier má spĺňať dve funkcie. Za prvé je aj paniková a má zabudované možnosť načítať čipy a tým pádom dvere užívať. Používa sa v spolupráci s trojbodovým zámkom automat. To znamená, že v zavretom stave držia 3 body. Teraz som z exteriéru. Chcem sa dostať donútra, nedostanem sa, lebo kľúčka mi ide na prázdno. Z interiéru sa vždy dostanem. Keď chcem, aby som z exteriéru vošiel, musím priložiť buď čip a vtedy dvere otvorím. Na druhýkrát už samozrejme nie. Alebo použijem kľúčik a robím istú funkciu. V kľúčiku je možnosť dvere iba otvoriť. Tento kľúčik nedokáže zamknúť. Výhoda pre použitie na paniku, kde by som zamedzil úniku ľuďom von. Existuje generálny kľúčik, ktorý môže používať iba jeden, a tento kľúčik dokáže otvoriť, ale aj zamknúť. Toto je hlavné funkcie zámku Kaufmeier chytrá klika. Výhoda je, žiadne káble nie do dverí, dá sa to domontovať dodatočne, všetko je to integrované v tomto zámku. Tu sú dve baterky, ktoré sa znútra dajú v pohode raz za rok, raz za 2 roky zmeniť. A tieto baterky zabezpečujú funkciu zámku Kaufmeier. V prípade nutnosti ovládania z domáceho telefónu, znamená v bytoch, privede sa jednoduchý kábel sem do zámku a z domáceho telefónu, keď niekto stlačí, tak spojí vlastne iba tú kľúčku, tak ako ten čip. Čiže žiadne elektromagnetické vrátniky, nič, všetko je to zabudované v tejto chytrej klike.